Krásny večer, zdravím vás. Dúfam, že ma vidíte, počujete, dajte mi vedieť. Dneska som si pre vás pripravila takú tému, ktorá mi prišla, že je dosť aktuálna celé leto, lebo strašne veľa dotazov som mala práve na túto tému od rôznych vekových kategórií. Takže a takto nakoniec leta si hovorím, že aj dámy, ktoré sa možno nedotazovali na túto tému a nepoužívali možno tieto figle, ktoré vám dneska predstavím, tak možno, super, pozerám, že by to mohlo ísť. Takže možno, že aj dámy, ktoré tento problém počas leta so mnou nepreberali, že možno, že práve teraz začne byť pre nich aktuálny práve skrze toho, že vieme, že celé leto chodíme bosí, alebo teda v šlapkách, sandálkach a tie nohy v podstate dostávajú zabrať. Neviem, či viete o tom, ale možno pre vás taká dobrá správa, že naše chodidlá nemajú v podstate ako keby mazové žľazy, ale na druhej strane celé naše telo sa vždycky staráme, hlavne o tú pleť, vždycky hydratujeme, krémujeme, či už sprchovací hľadáme, ktorý hydratuje, za tým sa krémujeme a v podstate nohy, ktoré nás celý čas nosia, o tie sa nejakým spôsobom zabúdame nejak špeciálnejšie starať. No a práve preto určite, ak máte teraz možnosť, šahnite si tak na svoje chodidla a skúste mi napísať kľudne do komentára, či máte nohy hladké, alebo teda chodidla, päty, alebo naopak drsné. To znamená, že potrebujú troška viac starostlivosti, hydratácie. A možno práve týchto pár minút vám pomôže na to, ako si práve pomôcť. Bude sa nám leto končiť a začneme nosiť uzavretú obuv, to znamená, že nebudeme už nosiť šlápky, sandálky, ale tým, že budeme nosiť uzavretú obuv, sa náš problém, až ho teda máme, nevyrieši. Určite to poznajú hlavne dámy, ktoré nosia povedzme lodičky a začnú nosiť teda v tých chladnejších obdobiach silonky. A keď tie päty nie sú hydratované a nie sú mäkké, ale práve naopak sú suché, popraskané, tak sa tie silonky začnú trhať, alebo sa to môže v podstate prejavovať aj takými bolestiami, dokonca môžu tie suché prasklinky krvácať, takže vie to byť potom na nejakú tú dlhodobejšiu starostlivosť o tie naše nohy a práve tomu chceme predísť. My v Tiande teda máme skvelých pomocníkov. Za mňa, čo je fakt skvelá pomôcka, práve sú naše soli alebo solné kúpele našich nôh. Až teda riešite skutočne suchú pokožku nôh, suché päty, možno aj nejaké kurielka, otlaky, tak vám doporučujem siahnuť práve po tejto levandulovej soli. Ak povedzme riešite skôr také, že sa vám viac potia nohy, potrebujete niečo také antiseptické, možno máte sklon k nejakým tým mykozám na nohách, tak vám doporučujem túto. Ak povedzme neriešite nič z tohto, tak kľudne môžete podľa vlastného uváženia si zvoliť to, čo je pre vás v danú chvíľu možno taká preferencia, či vôňa levandule alebo práve toho tea tree. Určite celý tento sáček nie je potrebné použiť na jedenkrát. Určite ho viete využiť na 2, 3, možno aj 4 krát. A ako ich správne tie soli použiť. K tomu, aby sa nám vlastne z tých solí vedeli uvoľniť tie esenciálne oleje, ktoré tam máme a bylinky, aby vedeli vlastne
sa nejak tak reštartovať a vaša pokožka z toho vyťažila čo najviac, určite vám doporučujem si zobrať nie len taký nízky klasický lavor, ale práve niečo hlbšie, nejaké tie väčšie silikonové alebo plastové, ktoré sú. A zaliali si to fakt, že horúcou vodou. Samozrejme, nedávame tam nohy hneď, ako je tam tá vriaca voda. Dáme tomu čas nejakých 50 minút, aby tá voda vychladla na takú teplotu, ktorá vám bude vyhovovať, bude vám príjemná a namočiť si tie nohy aspoň na nejakých 15-20 minút. Kľudne túto domácu pedikúru môžete sklbiť, ja neviem, s večerným nejakým príjemným filmom alebo proste s akoukoľvek inou činnosťou, až nechcete vyslovene tráviť ten čas niekde v kúpeľke. Takže dá sa to krásne využiť aj s nejakými inými činnosťami. Ale ak máte vyslovene, že tie pety, alebo teda chodidlá v takom stave, že keď si chytíte, že fakt to pichá, cítite, že tam proste už vyčnieva nejaká tá suchá koža, že je to fakt v takom extrémnejšom stave, tak čo vám určite doporučujem je náš pilník. Ale je sklený. Ja keď prišiel prvýkrát do Tiande, tak som z neho mala taký rešpekt, že je sklený, raz, dva sa rozbije. Takže mám doma asi 2 alebo 3 práve pre tento prípad. A myslela som si, že sa to veľmi rýchlo vytupí. Hej, tým, že je to proste sklo, že určite to nebude mať životnosť, ale musím povedať, že tento mám v podstate od začiatku. A už troška vyzerá tak frontovejšie, ale ešte stále je rovnako ostrý. A práve ženy, ktoré máte veľmi suchú tú pokožku na tých nohách, tak začnite práve ako prvým krokom takú tú hrubú kožu, kým je suchá, opilovať. Hej, samozrejme dovtedy, dokým to nie je nejakým spôsobom nepríjemné, ale práve tú suchú zrohovateľú pokožku skúste práve na sucho. Samozrejme, že tie póriky, ktoré tam sú, sa oni upchajú, to znamená, je potrebné tú pemzovú časť vyklepať a potom opäť. No a následne to, čo sa vám podarí teda za sucha ošmirglovať z tých nôh, následne potom ponoriť teda do toho solného kúpela tie nožičky, nechať, hovorím, tých 15-20 minút a potom kľudne môžete spraviť to, že použijete na mokro. Kľudne si môžete vyložiť tú nohu a tak si ju opemzovávať, alebo kľudne aj ponorené vo vode. A tým sa vám rovno aj oplachuje vlastne to, čo sa tam do tých pórikov toho pilníka povedzme zanesie, takže v tej vode to pôjde krásne dole. Kľudne ten pilník môžete použiť nie len ako na pety, ale kľudne na celé to chodidlo, kľudne prsty, palce, až tam máte tú stvrdnutú pokožku. Ja ten pilník, sa priznám, veľmi rada používam dokonca aj na nechet, nie len na tú pokožku nôh, ale kľudne aj na nechty, to znamená kľudne aj na nechty na nohách, že povedzme nie každý má rád si strihať tie nechty, ale kľudne môžete použiť kľudne aj na skracovanie nechta. Takže za mňa tento pilník je fakt skvelý pomocník a vydrží podľa mňa do nekonečna, lebo strašne dobrú výdrž má. Takže nohy máme takzvané očistené. Teraz môžeme spraviť to, že tie nohy si vysušíme uterákom. Čo by som ja určite vrele doporučila, je používanie aj enzymatických peelingov. Možno mnohé z vás ho aj doma máte a používate ho práve na pleť. Vieme, že máme rôzny uhorkový, citrónový, hroznový, mliečný a neviem aký, proste je ich tam viacej. Ale ja som vybrala práve tento olivový kvôli tomu, že tento je zameraný hlavne na tú hydratáciu. A tu proste pri tej suchej pokožke nôh potrebujeme. To znamená, že už pri tom samotnom peelingu vieme, že je enzymatický, to znamená, že je to taký gélik. Nanášame na suchú pokožku nôh. Kľudne si ten peeling môžete dopriať na celé telo. A keď si robíte teda tú pedikúru domácu, kľudne môžete aj v podstate premasírovať celé tie nohy, nielen chodidlá, ale kľudne lítka. Takže opäť je to taký krok navyše, ktorý sa vám možno v tej chvíli ani nezdá taký podstatný, ale v tých nasledujúcich krokoch, ktoré nás ešte čakajú, a aby sme dosiahli to, aby tá pokožka sa čo najskôr zregenerovala, zabraňovala zbytočnému vysychaniu tej pokožky,
je ten peeling veľmi dôležitý. Takže keď si ho nanesiete teda na tie osušené nohy, je to v podstate ako taký gélik a začnete si premasírovávať kľudne prsty, medzi prstami na nohách, nárty, hovorím kľudne, môžete aj celé členky, lítka, tak budete cítiť pod rukami také malé guličky, žmolinky a tam budete zasa cítiť, že aj napriek tomu, že ste si urobili kúpeľnú nôh, že ste si tie nohy opemzovali, že vám ešte idú dole také malé zvyšky odumretej pokožky. A to je potrebné, aby sa tá odumretá jemná časť, ktorá v podstate ešte nie je citeľná, išla proste preč a tak môžeme použiť potom tie krémy, gély na tú hydratáciu, ktorá tam teda sa vpije a ostane. Takže, čo teraz ešte dokonca som si dneska všimla, že máme takú skvelú akciu, že pri kúpe tejto našej telovej soli so zeleným čajom je práve tento peeling ako darček. Takže môžete využiť aj túto kombináciu. A práve aj táto sol je skvelá pre dámy, ktoré povedzme riešia nejaký ten syndrom nekľudných nôh, krásne ochladí, takže kľudne môžete spraviť aj to, že za týmto peelingom si dáte práve ešte tú telovú sol z tuby ako taký ďalší krok, ktorý vám taktiež pomôže krásne tú pokožku zhydratovať. Môžete, nemusíte, ale hovorím, teraz je to tiež v takej skvelom balíčku, takže vrelo doporučujem. Alebo teda, až to máte doma, tak to využite kľudne, až máte povedzme aj inú sol, či už z mŕtvého mora alebo grepovú, kľudne po nej môžete siahnuť. Takže urobili sme si tento peeling. Zase je potrebné, aby sme tie nohy opláchli, vysušili uterákom a keď máme nohy vysušené a hovoríme o tom, že proste tie nohy sú vysušené, nie je to zase nejaký extrém, ale proste vidieť, že proste pokožka je suchá a má práve sklon k tomu, aby už začala povedzme byť taká popraskaná alebo proste čokoľvek, že sa vám to teda nepáči, tak tam by som siahla po takej základnej prvej pomoci určite tieto dva krémy. Jednak tento proti popraskaným petám je skvelá voľba, alebo potom náš hadí strieborný sáčok. Obidve sú skvelé obidva tie krémy sú skvelé práve na takú tú základnú hydratáciu a regeneráciu práve skrze toho, že obsahuje tuk z hada mamuši a vieme, že má veľmi silný hydratačný efekt a tento krémik mi príde taký krásne voňavý, bylinkový. Obidva tieto krémy kľudne môžeme použiť nielen na tie pety, ale kľudne aj na iné časti tela. Niekto zvykne mať práve tu na tých kolbikoch také suchú pokožku alebo lakte, kolena. Takže kľudne ich môžete použiť aj na také suché časti alebo partie, ktoré máte na tele. Takže toto by som brala ako keby taký úplný základ pri takej tej bežnej pedikúre, kde neriešime povedzme možno, že nejaký až taký extrém, ale chceme dbať o tú celkovú hydratáciu pokožky. Ale ak máme tie nohy v takom horšom stave, tam by som vám určite doporučila vsadiť práve na túto našu novinku. Nemáme to až tak dlho, ale tento krémik obsahuje 30% močoviny a pracuje troška na takej inej báze. Ja tu mám aj poznačené, že je to vlastne keratolitikum, ktoré vlastne pôsobí ako taký enzymatický uvoľňovač na zrohovateľú pokožku. Je to skvelá voľba, až máte teda praskliny, plusgiere na nohách a ono vlastne nerobí len takú tú hydratáciu pokožky zvonka, ale práve pôsobí hĺbkovo, to znamená tak akože pod tie problematické časy, že tú pokožku hojí ako keby znútra a obsahuje teda aj alantoín a pantenol. Takže je to opäť taká skvelá novinka, s ktorou sú ženy skutočne spokojné a okrem toho veľmi dobre vonia, tak veľmi príjemne, že by som povedala, že tá vôňa nie je typická pre krém na nohy. Takže určite vám doporučujem použiť to v takom štýle, že proste
večer natriem si tie nohy, povedzme nie väčšie množstvo ako hrášok, natrieť si tie pety a na večer použiť ponožky. A viem, že sú tu dámy, ktoré povedzme majú aj také tú druhú stranu, že proste je to v extrémnom stave, tak tam by som sa vôbec nebála v podstate skombinovať všetky tieto 3 krémy, úplne na pohodu, všetky 3, že si z toho proste urobiť ako keby taký koktejl. Naniesť si to povedzme možno v tej takej hrubšej vrstve, že nie len ako natrieť a dať si na nohy, ja neviem, celofán alebo mikrotenový sáčok, že urobiť si také malé parenisko, že proste tá pokožka, aby nenechala, aby sa to len vyparilo, tá vlhkosť tých krémov a tie výživové látky, ale práve naopak, aby sa to dostalo fakt, že po tú pokožku, ako to je práve pri tomto kréme celkovo vymyslené na základe toho svojho zloženia a nechať si to tak pôsobiť ako taký zábal, hej? A potom si proste za tým natiahnuť na noc obyčajné bavlnené ponožky. Takže toto by som určite doporučila. No a čo ešte máme, je tento hadí krémik. Voláme ho, že zlatý hadí, ale volá sa, že preventívny. Je to skvelá voľba pre tie dámy, alebo kľudne teda toto riešia aj páni, alebo teda ktokoľvek, kto má problém s chodidlami, kto rieši nadmerné potenie nôh, alebo povedzme rieši nejakú pleseň alebo proste nejakú mykózu, tak opäť je to skvelá možnosť ako buď zabrániť, alebo si pomôcť napríklad aj pri tej plesni. Tam je to opäť skvelá kombinácia alunitu s týmto krémikom. Takže za mňa je opäť pomôcka, alebo teda taká povinná výbava aj do takej tej domácej lekárničky, lebo opäť po ňom môžeme siahnuť aj pri iných problémoch, nie len keď riešime vyslovene naše chodidla. Takže toto je asi všetko, čo som vám chcela povedať vlastne k tejto téme, čo sa týka týchto popraskanej pokožky nôh, alebo teda tie naše pety, keď nás tak trápia. Každopádne, tieto všetky veci, ktoré som tu vymenovala, tak to vám ich ukážem. Toto a ešte plus tú sol s tým zeleným čajom. Tak teraz v podstate máme niektoré tie veci v akcii. Až ste členka a nakupujete vlastne s tou VIP zľavou, tak všetky tieto produkty, ktoré nie sú teda na jednorázové použitie, môžete mať za nejakých 38 eur. Ja vám hodím dole po toto video aj link, kde budete mať, a až si kliknete na to, tak vám to otvorí v tom vašom kráľovskom e-shope celý ten košík, kde si viete každý ten jeden produkt prejsť, že ktorý tam vlastne je, ale sú to vlastne všetky tieto. S tým, že až túto ponuku alebo tento balíček si zakúpite do konca mesiaca, tak tam máte v podstate ešte navyše darček, masku, alebo teda masku na ruky. To je táto maska. Skvelá záležitosť pre dámy, ktoré majú nielen suchú pokožku rúk, že proste tiež vieme, že sú ženy, ktoré riešia práve to, že sa im strašne sušia ruky, majú ich vypraskané, ale taktiež skvelá voľba, kto povedzme rieši nejaké pigmentové škvrny na rukách. Takže to viete získať ako darček a to, čo som vám vravela, že až si zoberiete aj tú telovú sol so zeleným čajom, to je táto telová sol, tak vtedy máte ako darček práve tento peeling. Takže určite vám doporučujem si kúknúť práve celý tento balíček a až to proste riešite, tak si to dopriať. Nie je to veľká investícia a určite to nie je ani na 1, ani na 2, ani na 3 použitia, ale už len keď pozrieme, že tú sol viete použiť jednu, že máte 2 tie soli,
tak minimálne na 6 krát to viete použiť. A čo sa týka tých krémov, tak tie kľudne môžete mazať aj na dennej báze a taktiež to nie je jednorázové použitie. Samozrejme, až povedzme riešite nejaký iný problém, čo sa týka vašich nôh chodidiel, tak kľudne napíšte buď súkromnú správu, alebo to hoďte sem do komentára. A veľmi rada vám pomôžem, poradím, po čom by ste mohli siahnuť, aby ste sa daného problému čo najskôr zbavili. Ja vám ďakujem krásne za pozornosť, prajem vám ešte nádherný zvyšok dnešného dňa a zase niekedy inokedy. Majte sa.